Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu sa trošku viacej porozprávame na tému kolineárnosti bodov v rovine. I keď v podstate nebude to pre vás zase až tak nič moc nové, pokiaľ ma sledujete už pravidelne, len to bude zase trošku teda nová vec, len inak pomenovaná. Pretože my keď budeme mať skúmať kolineárnosť bodov v rovine, tak video sa volá, že vysvetlenie, hej, takže ti to vysvetlím a ukážeme si ešte aj nejaký príklad, tak my v podstate povieme, že nejaké body A, B, C sú kolineárne práve vtedy, keď vektory, napríklad AC a AB sú LZ, to znamená, že sú lineárne závislé. To znamená, že keď si vezmem nejaký ten vektor AC, tak viem, že jeho súradnice musia byť nejakým k násobkom odpovedajúcich súradníc vektora AB. Ešte inak povedané, že tieto tri body ABC, pokiaľ sú kolineárne, tak sú kolineárne teda práve vtedy, pokiaľ vektory sú lineárne závislé. A pre mňa to v podstate bude znamenať to, že pokiaľ teda tie body sú kolineárne, tak ležia na jednej priamke. Áno? Vektory sú lineárne závislé, čiže jeden z nich je násobkom toho druhého. A zároveň by to teda pre mňa znamenalo, že tie tri body by som mal umiestnené takto na jednej priamke. A zároveň ešte, ak to rozšírime, tak pokiaľ body sú kolineárne, ležia na jednej priamke, vektory sú lineárne závislé a tie body mi automaticky netvoria trojuholník. Takže vidíte sami, že to je veľmi podobné, prakticky to isté, ako som vysvetloval aj v tomto výučbovom videu, kde som práve vysvetloval, kedy sú vektory lineárne závislé. To znamená, teraz sa ale nepozerám priamo na tie vektory, ale tie vektory mi môžu pomôcť k tomu, aby som rozhodol o týchto troch bodoch, či sú kolineárne, čiže ležia na jednej priamke, prípadne keby neboli kolineárne, tak by neplatil tento vzťah, že vektor AC je k násobkom vektora AB. Vtedy by som povedal, že body nie sú kolineárne, že vektory nie sú lineárne závislé, alebo teda sú lineárne nezávislé, a body ABC by neležali na jednej priamke a teda by tvorili trojuholník. Takže krásne v tom zase vidíme to prepájanie rôznych poznatkov. No, to by bola teória a teraz ideme na tento príkladík. Ja mám dokázať, že body ABC sú kolineárne, čiže ležia takto na jednej priamke, vektory sú lineárne závislé. Tak ja by som si najskôr teda vytvoril vektor AB, ktorý mi vzniká pomocou takéhoto rozdielu B minus A. 6 minus 3 je 3, minus 1 minus 2 je minus 3. A vektor napríklad AC, aby sme to mali teda vzťahované k tomu jednému rovnakému bodu. I keď je jasné, že pokiaľ by si mal mať tie vektory lineárne závislé, to znamená, že by ležali na tej priamke, tak je úplne jedno, že aký si vezmeš tento vektor, mohol by si si zobrať aj vektor C a tá lineárna závislosť by ti tam mala ísť. C minus A, Cčko mám tu, 4 minus 3 je 1 a 1 minus 2 je minus 1. No a teraz by som mal podľa tohoto teda zistiť, že či vektor AC je nejakým k násobkom vektora AB. Ideme po tých jednotlivých súradniciach, čiže AC prvá súradnica je 1, čiže k 1 krát prvá súradnica vektora AB je 3. Čiže z tohoto mi vyplýva, že k 1 sa rovná 1 tretine. Pozrieme sa na to podobne pre tú k 2, čiže tu by som mal minus 1 sa rovná k 2 krát zase táto súradnica, čiže krát minus 3. No ale z toho zase vidím, že ak by som to podielil tou minus 3, tak k 2 sa rovná 1 tretine. Čiže z toho mi vyplýva, že k 1 sa rovná k 2. Čiže tie koeficienty mi vyšli rovnaké. Z toho mi vyplýva jednoduchá vec, že vektory AB a AC sú LZ, to znamená, že sú lineárne závislé, lenže na to sa ma tá úloha otázka nepýtala. Mňa sa pýtala na to, že či tie body sú kolineárne, čiže z toho mi vyplýva, že body ABC sú v tomto prípade kolineárne, čiže ležia na jednej priamke, čiže netvoria trojuholník. Ak by sa ti stalo, že tu ti výjdu rozličné tie koeficienty, vtedy by si písal, k1 sa nerovná k2, z toho mi vyplýva, že vektory AB a C nie sú lineárne závislé, čiže body nie sú kolineárne, body neležia na jednej priamke a body
tvoria či netvoria trojuholník? No pokiaľ neležia na jednej priamke, tak ho tvoria. Takže v tomto prípade som dokázal, že teda tieto body ležia na jednej priamke. Takže je to len v podstate také nejaké zopakovanie učiva, kedy sme sa venovali lineárnej závislosti vektorov, ale teraz sa nepozerám primárne na tie vektory, ale pozerám sa na body, no ale tie vektory mi k tomu zase pomôžu, takže krásne prepojenie matematických poznatkov. Pozývam ťa na ďalšie video, v ktorom si vyriešime zase nejaké príkladíky práve na kolinárnosť bodov v rovine a to bude asi aj všetko. Ak sa ti video páčilo, tak tam fukne like a vidíme sa pri tých ďalších. Maj sa pekne, nech sa ti darí v škole, drž sa učca a hlavne buď zdravý. Ahoj. We'll be right back.